ľudia zvládnu oveľa viac, ako si myslia. A proste, že je to v ich hlavách, je to tá babka, ktorá im hovorila, ten tátko, ten strýko, teta, jednoducho nevymýšľaj, nevytrčaj. A my tomu potom uveríme. Ja som pred 10 rokmi skoro zomrel, vtedy som vlastne že pochopil, že ja sám seba ešte vnútri limitujem a nemôžem sa porovnávať s ostatnými. To je veľmi, veľmi nebezpečné. Ja by som povedal ľuďom, že porovnávajte sa lepšie. Coach, speaker, športovec, dobrodruh a človek, ktorý prepája ľudí. Mišo Duchoň kedysi pracoval v korporáte a bol spoluzakladateľom gymu. Dnes pomáha ambicióznym ľuďom prekonávať vlastné limity, žiť naplno a tvoriť život podľa seba. Mám s tebou jednu príhodu z lietadla, keď sme leteli do Maroka na Flow Summit a tam si mi povedal, že popros tohto stewarda o selfie s ním. Aha. A ja, že kokos, že čo si, že to je trápne, že to určite neurobím. Psychológii sa to volá, že exposure therapy, že sa niečomu vystavuješ a tým pádom sa toho prestaneš báť a začneš mať k tomu aj pozitívny vzťah a na to je dôležité, aby to bolo v malých dávkach, že nezačneš oslovať investorov na svoj podcast, ale že sa spýtaš stewarda, aby sa s teba odfotil. Jeden môj klient išiel do kaviárne a povedal, že prosím vás, môžem si tú kávu namlieť a spraviť sám. Vďaka tomuto cvičeniu, ktoré sme robili vtedy možno týždeň, tak sa osmelil vypýtať si od šéfa vyšší plat. Dostal, myslím, že o 1600 mesačne viac. Veľa ľudí ostáva proste v priemerných vzťahoch, kde sa vnútorne necítia a jednoducho sú dosratí to ukončiť. Zahadzuješ ten potenciál nájdenia niekoho proste, s kým to môže byť božské, výmenou za tú istotku, že aby som nezomrel sám. Vieš, a 30-roční ľudia to hovoria, tak ja úplne si hovorím, že bože, tak to je celé zle. Partnerom tohto podcastu je Slnco. Fotovoltika pre ľudí, ktorí chcú byť zodpovední, nezávislí a plní pozitívnej energie. Posvieťte si na nich na slnco.sk. Mišo, ty si sa len nedávno, fakt len pred pár dňami vrátil z cesty okolo sveta, na ktorej si bol aj so svojou snúbenicou Kikou. A určite máš miliardu fotografií v telefóne, kopec zážitkov. Tomu ver. Mňa by však zaujímalo, že čo ti táto cesta okolo sveta dala nie ako turistovi, ale ako koučovi Mišovi Duchoňovi? Ty vole, dobrá otázka. Akože za mňa splnenie sna, a to je niečo, čo ľudia vôbec nejako neriešia, že plniť si sny, a že to je taký príjemný bonus a pre mňa to je, že však to je hlavný zdroj energie. Že ty si... Neriešia? Ja celý život plním iba svoje vlastné sny. Ale to preto, lebo ty si unikát. Vieš, že my si to neuvedomujeme, že ľudia, ktorí sme proaktívni a robíme veci a plníme si sny, že to je rare, ale to je rare vekom a proste, že čím si starší, tak už to tak, že... Čiže brutálne splnenie sna, že ja som sa vrátil s totálnou energiou ešte väčšou, vieš, som úplne slzy v očiach, keď sme... To si ani predstaviť, keď sa Mišo Duchoň ešte s väčšou energiou vráti. Hej, a to je to, že to si aj nevieš predstaviť, ale hej, lebo si proste plním sny a robím veci, ktoré ma vzrušujú a nadchýňajú a strašne veľa vecí, vieš, že z pracovného hľadiska som založil komunitu LifeMaxery a to by nevzniklo, keby som nebol na Bali, keby som nebol v tej komunite, keby mi neprišiel ten nápad a to všetko. A brutálna vďačnosť, keď máme ešte spomenúť 3 veci a nehijacknúť tento podcast na prvej otázke, a za to všetko, čo máme. V Bangladeši sa majú ľudia, akože sú tak chudobní ľudia, my sme normálne išli po ulici a tam na jednej deke celá rodina žila a že to bolo ich bývanie, proste, že deka. A otec, mama, 2 deti a sa tam chystali spať. Normálne, že na zemi a jednoducho, že wow. A keď sme išli cez všetky tie getá a tie slamy a videli sme, ako tam ľudia žijú, aká je tam nízka úroveň a naozaj tam jazdíš rikšou pol hodinu po celej Dhake a zaplatíš za to 40 centov. A to je proste, že unreal. Tak som si uvedomil, že čokoľvek teraz akože že zlyhám, v úvodzovkách zlyhám v mojich nejakých nápadoch, biznis, alebo cestovanie, alebo neviem, vzťahy, že aj tak sa bude mať lepšie ako 99% celého Bangladeša. A to ti dá takú tú perspektívu robiť nové veci a uvedomovať si, že aký si šťastný a vďačný za to, čo máš. Čiže brutálna vďačnosť, z komunitu som založil počas toho splnenie sna, energia, utúžený vzťah so snúbenicou, vieš, vrátil som sa viacej fit z celej cesty, čiže... Aj účest si trošku zmenil, sa mi zdá? Zabudol som sa dať strihať, ale no normálne, že to mi tak som si povedal, že a prečo sa dávam v kuse strihať, prečo si dávam proste každé, neviem, 2 až 3 týždne, že však... Takže tak, vieš, aj taká zmena nejakých názorov a môjho somára, ktorého som v kurse promoval, tak to motto, že nebuď somár, podľa somára, ktorý sa nevedel rozhodnúť, či sa napije, alebo naje, neurobil nič, tak skapal. Tak som to každému hovoril, že nebuď somár. A ešte som nosil takého plišového somára a ja som ho zobral
na cestu okolo sveta som ho normálne zobral, pripol som ho k tej batožine a normálne som si v polke toho už uvedomil, že toto som už prerastol, že už nechcem akože byť celý život, že Mišo Duchoň nebuď somár a normálne som ho nechal vo východnom Timore, som ho dal takému malému dieťatku a mám z toho aj fotku a som si povedal, že okej, je čas sa posunúť ďalej. Chcem sa v tomto podcaste venovať tvojej práci, že čomu všetkému sa venuješ, aj keď sme to aspoň už takto načrtli v bodoch, ale povedzme aspoň už, keď som spomenula tú cestu okolo sveta, že koľko to trvalo a odkiaľ, kam ste išli, čo všetko ste videli, iba stručne, aby sme mali taký prehľad, že čo si všetko videl. OK, trvalo to 6 mesiacov, dokopy presne 26 týždňov a 27 krajín. Takže Turecko, Bahrajn, Katar, Oman, India, Srí Lanka, Bangladeš, Laos, Myanmar, Nepál, Thajsko, Hongkong, Makao, Tajvan a Singapur. Niekto to ráta za krajiny, niekto si povie, že však to je stále Čína, ale pre mňa Makao, že to je úplne iný svet, to je a Hongkong deto. Po Singapúre, kde sme boli na Nový rok, sme išli na Bali, čiže to je Indonézia. Odtiaľ sme išli na východný Timor, potom sme sa vrátili, to nám tak predĺžilo víza. Austrália, Vanuatu, to bolo crazy. Potom kvôli cyklónu sme neodleteli na Fidži a Tongu, ale išli sme rovno na Nový Zéland. Z Nového Zélandu sme leteli minus 15 hodín časový posun a do Argentíny. To bolo úplne crazy. To je ako Phileas Fogg cesta okolo sveta za 80 dní a on si myslel, že prehral tú stávku, ale potom vlastne ju vyhral, lebo ušetril ten deň, tak my sme tiež preleteli časovú tú hranicu, tú dátumovú a normálne, že sme vystúpili po 12 hodinách a bolo o 3 hodiny menej, ako sme nastúpili. Po Argentíne sme sa rýchlo pozreli do Uruguaja loďou a Paraguaj, Chile, Peru, to bolo famózne, Machu Picchu, Cusco, Bolívia, 4000 nad morom a lietajú tam a proste majú tam lanovky v centre mesta a proste po celom La Paze a odtiaľ do Kolumbie a odtiaľ sme leteli do Talianska a domov. Čiže, a to Taliansko nerátam, to bolo iba na letisku. Super. Míšo, poďme na tvoju coachingovú aktivitu, avšak úplne, že ešte predtým ma zaujímalo, že prečo sa vôbec človek dostane do situácie, že potrebuje nejakú tretiu osobu, aby ju popohnala vpred. Prečo sa dostávame vôbec do nejakého zákvasu v živote? Tak lebo žijeme, vieš, akože do zákvasov sa dostávame by default a podľa mňa zákvasy sú znak toho, že žiješ. Jediní ľudia, ktorí nemajú problémy, sú na cintoríne, takže to je by default. A podľa mňa sú rôzne akože typy ľudí, že niekedy čakáš už až na to totálne sračky a až vtedy proste hľadáš niekoho a ja neviem, napríklad v zdraví, že kašleš na seba, tak až keď už ťa to bolí, tak ideš k tomu doktorovi a podľa mňa ľudia vyhľadávajú kouča vtedy, kedy nechcú čakať na to, že to bude zlé, ale jednoducho, že je to nejaké, mohlo by to byť lepšie a chcem, aby to bolo lepšie. Čiže vlastne to je ten pozitívny typ zákvasu, alebo aj to, čomu sa venuje, že pozitívna psychológia, že mám sa akože OK, ale chcem sa mať lepšie. Takže to sú tie naše koučovacie zákvasy. Chcem sa mať lepšie. Mal si ty niekedy situáciu, že si bol vyslovene v nejakom životnom zákvase a potreboval si či už pomoc niekoho iného, alebo si sám pomohol? Ako si sa z toho dostal? Jasné, akože na dennej báze podľa mňa, že som v nejakých situáciách, že neviem, ako to mám vyriešiť a porozprávať sa s niekým je jedna z takých najlepších metód na to. Že nemusí to byť zrovna coach, trénovaný, akože ja veľmi využívam coachov, mentorov, ale niekedy je to, že ty kokos neviem si dať rady a neviem, že čo s tým spravím a ja neviem, pokecam napríklad so svojou snúbenicou Kikou a hneď je to lepšie, lebo sa cítiš vypočutý. Často inak ľuďom pomáha iba to povedať nahlas a vieš, že ty tiež rozprávaš o niečom a ako niekomu hovoríš, tak vlastne, že ty kokos, že však si vlastne aj uvedomujem, že čo ako, čiže trochu si prihrievam polievočku ako coach, ale že ľuďom pomáha sa vyrozprávať. Nedus to v sebe, povedz o tom niekomu a uvidí, že často nejde ani tak o to, že čo ti ten druhý človek povie, ale že čo ty počuješ vo svojom vlastnom hlase a ty už máš v sebe nejaký ten kompas. Kto sú teda v prvom rade tvoji klienti? Mileniáli, povedzme, že ľudia pred 30-kou, po 30-ke, ktorí sa majú dobre,
väčšinou to tak hodnotia, že mám sa tak na 7 z 10, že nemám sa na čo sťažovať, ale chcel by som mať viac. Chcel by som mať, akože, že nie som hamižný, ale viac toho vnútorného, vieš, to naplnenie. Chcem cítiť, že viacej žijem. Chcem, aby ma moja práca viacej naplňala, aby som mal impact, cítim, že fyzicky mám naviac, cítim, že v tejto vzťahovej rovine nedávam zo seba maximum, tie zážitky a to je to, že ľudia to často aj nevedia popísať, ale ja tomu rozumiem, pretože tá psychológia to hovorí jasne, že ty keď máš tie základné potreby splnené, tak jednoducho ťa trápia tie problémy toho vyššieho rangu, tá sebarealizácia. Čiže vlastne ľudia, ktorí riešia sebarealizáciu, ktorí neriešia, že nemám čo jesť, ja som, že tak čo už, no, tak nájdi si job, vieš, a hociaký, vieš, že ja neriešim tieto základné potreby, alebo že ak máš zdravotné problémy, tak s tým ti tiež nepomôžem, potrebuješ k doktorovi, ale ak cítiš, že tam je niečo viac a chceš sa seba realizovať, tak s tým ti viem pomôcť. Keby som teraz išla von na ulicu a do megafónu by som vyhlásla, že wow, je tu Mišo Duchoň, môžete sa s ním poradiť o čomkoľvek chcete. Čo by boli 3 také najvýraznejšie, najčastejšie témy, s ktorými by za tebou títo ľudia prišli? Určite je to zmena práce, to je taká najčastejšia, to znamená, že som zaseknutý v práci a chcem si nájsť novú, lenže tam je presne tá dilema, že ale tak buď pôjdem do totálneho neznáma a nebudem mať čo jesť, alebo proste ostanem niekde, kde mi to úplne dráncuje dušu. A to je falošná dilema, že to nie je buď, alebo môžeš proste spraviť veľa malých krôčikov, ale všeobecne, že zmena práce. Veľmi často pracujem s ľuďmi, ktorí už podnikajú a chcú rásť na vyšší level. A tretí taký najčastejší je, že chcem dať svoj život dokopy a cítim, že mám naviac in general, že všeobecne, že napríklad na Bali som začal, akože ja som bol síce stále na Bali, ale môj klient bol na Slovensku, lebo však pracujem cez videokoly a povedal mi, že chce dať ten život proste dokopy. Rozišla sa s ním frajerka a aj mu sama ona hovorila, že jednoducho, že nie si už taký aktívny, že tak nejako akože wastuješ svoj potenciál a on to sám akože priznal. On tam nešiel kvôli nej a ten vzťah už aj tak bol, ale že sám si povedal, že hej, že mám naviac a že nie som aj na seba hrdý, mám pocit, že míňam tento svoj život a tento svoj čas a tak sme to dali dokopy, vieš, že stanovili sme víziu, ciele, začal makať a normálne, že som ho nespoznával po tých pár týždňov, že zrazu ten človek taký akože, že ničím zaujímavý, tak zrazu mal proste, že makal na sebe v pracovnej rovine, zaujímal sa o svoje hobby, na ktorom pravidelne makal, mal disciplínu, mal štruktúru, pravidelne trénoval, vyzeral lepšie, vyzeral, že má viacej energie a mal buknuté nejaké letenky niekam, že kam chcel ísť. Ja som hovoril, že keď som žena, tak normálne, že akože išiel si hore v mojich očiach, ak si videla ten film, ten nejaký tajný život Waltera Mittyho. Bol taký nudný typek a potom zrazu išiel na Island a niečo, tak kariérna zmena, biznis rast a teda akože celkovo prekopať život. Ale bolo by to fajn, keby si teraz zmizla na ulicu a išla vyhúkovať megafónom, vieš, tak unesiem tento podcast a začnem ľuďom hovoriť veci. Toto, čo si teraz hovoril, tak trochu už podľa mňa súvisí s tou komunitou LifeMaxery, ktorú si nedávno založil. Vlastne krédom tejto komunity je žiť na max. Je to tak. Čo znamená život na max? Žiť na max a ešte dôležité, že sú tam 2x, aj v LifeMaxery sú 2x. Je to pre mňa, že na max je že to spĺňa tie dve veci a to je, že aj rastiem, to v podstate, že maximalizujem, ja neviem, že to môže byť, že biznis, to môže byť, že šport, to môžu byť tie zážitky, to je takéto externé, to je to, čo ľudia vidia na Instagrame, že wow, tento človek žije akože na max s jedným x. A potom je tu to druhé x, že žij na max, že maximalizuj to vnútorné naplnenie, ktoré ti to dáva. A podľa mňa, že jedno bez druhého je fail. A ak máš iba to vnútorné, ale jednoducho, že nikam nerastieš, tak postupne z toho začne byť rutina. A to môže byť aj že napríklad že vo vzťahu, aj že super, máme krásny vzťah, ale proste, že je to stále rovnaké. A zároveň aj to druhé, že keď iba rastiem, ja neviem, typický príklad, proste, že smutný milionár, že stále iba zarába, ale nemá z toho žiadne potešenie, no tak chodori ti. Že je jednoducho, že ja chcem žiť na max, využiť ten čas zmysluplne a si večer láhnu a si povedať, že to bol dobrý deň. Že... Ale vráťme sa k tomu milionárovi, čo by si mu teda povedal? Že je nešťastný, má kopec peňazí a stále mu niečo chýba.
Hej, že snaž sa lepšie pochopiť samého seba, že ak teda si nespokojný, že prečo si nespokojný, čo ti tam chýba, kedy si bol naposledy šťastný, vieš, a zrazu si tí ľudia uvedomujú, že ty kokos, že vtedy a prísť na to, že ako to môžeš robiť lepšie. Akože mal by som s ním empatiu, lebo všetci to robíme najlepšie, ako vieme a on pravdepodobne mal nejaké traumy a teraz sa snaží, ja neviem, uspokojiť tých rodičov, ktorí ho v živote nepochválili a tým pádom to uvedomenie, že kámo, ale aj keď budeš mať miliardy, tak stále nebudeš proste šťastný, že poď nájsť nejaké tie iné veci a nemusíš automaticky skrachovať, môžeš proste stále sa mať brutálne dobre, môžeš byť zabezpečený, ale že poď lepšie pochopiť samého seba, čo teba robí šťastným. Čo sú teda piliere života na max a life maxerov? Ako žiť na max? V bodoch nejakých. Skús. Také hlavné veci. Tak ja mám také 4 oblasti, vieš, že ktorým sa venujem a to je zdravie, ako si feed aj všeobecne zdravie, to môže byť aj mentálne. Potom je tam práca, lebo je to veľká časť nášho dňa. Potom sú tam vzťahy a potom sú tam zážitky, hobby a to nejaké nepracovné. A to sú zároveň také 4 oblasti človeka, že myseľ, srdce, telo a duch. Čiže to je pre mňa taká nejaká komplexnosť, že poďme sa pozrieť tam. A potom ešte, keď som ti to rozsekol, že čo je nejaký základný pilier života na max, tak podľa mňa je to, že maj nejakú víziu, čo to vlastne znamená pre teba život na max, čo je pre teba ten famózny život. A druhá vec je, že maj plán, ako to dosiahneš, nechoď iba tak akože random, lebo jednoducho ťa to zmetie, proste sa zobudíš a vcucne ťa telefón a chujoviny, že ty potrebuješ byť ten tvorca toho tvojho života a nie iba taká tá ryba. A do tretice potrebuješ si strážiť ten fokus. Pretože už keď vieš, čo chceš a ako to ideš dosiahnuť, tak stále jednoducho žijeme v dobe non-stop vyrušení a to je častý problém ľudí, že ja viem aj, čo mám robiť, len to nerobím, lebo proste si naivný, lebo sa riadiš, ja neviem, spôsobmi, aké boli proste pred 30 rokmi, ale tu máš odvšadiaľ, máš notifikácie, vyrušenia, ty to potrebuješ aktívne manažovať, čiže ten telefón zvládne strašne veľa vecí, ale zároveň aj strašne veľa ti dokáže zobrať. Čiže potrebuješ spraviť to, čo tí naši rodičia nerobili a to, že si to sám setupuješ, že si to tam proste znížiš, že si nainštaluješ rôzne blokátory a podobne, že vízia, plán a fokus. Preto sa pýtam, lebo podľa mňa, keď sa povie, že žiť na max, tak veľa ľudí si predtým predstaví brutálnu produktivitu a taký ten hustle lifestyle a proste ideš a žijem naplno. Hej. A môže to byť aj dosť také scary, lebo už teraz žijeme podľa mňa v dobe, že je toho strašne veľa na ľudí. Takže nie je to vlastne o tom, že ešte viac si pridať. Nie, to je podľa mňa ten starý Namax, taký ten zjedný mix. To je taký, že taký ten akože ten povrchný. Ten nepochopený. Presne tak, ale vieš, že na konci dňa je to o tom, že cítim, že ten čas som naozaj, že wow, prežil zmysluplne. Musím mať stále nejaký cieľ, nejakú vyššiu metu pred sebou? Nemusíš. Nemusím? Nemusíš. A čo sa stane potom, keď nemám? Neviem, uvidíš. A akože podľa mňa to je jeden z takých nejakých najčastejších, že pre mňa cieľ je stále nástroj, že cieľ je pre mňa ten nejaký smer, vieš, ako napríklad, že cieľ si dáš v GPS-ku, že vieš, kam ideš, ale môžeš si zajazdiť aj bez cieľ, môže to byť príjemné, môže to byť uvoľňujúce. Môže byť môj sen cieľom? Určite. Pre mňa osobne ty spravíš zo sna cieľ, keď už mu dáš nejaký deadline, keď konkrétne sa rozhodne, že toto sa ide stať, keď už vieš aj, čo sú kritériá zlyhania, že si to nespravila, ale jasné, akože podľa mňa nepotrebuješ mať cieľ niekedy to máme aj vnútorne, že ľudia majú nejaký vnútorný cieľ, len to nemajú napísané podľa Míša Duchoňa smart, specific, measurable a tak ďalej, ale jednoducho, že stále za tým idú a pre mňa je to jedno, že či to nazývame cieľ, túžba, sen a podobne, ale potom sa už tak nejako hráme s tými slovíčkami, ale že ja sám som mal, ja neviem, že minulý rok v júni som si povedal, že a teraz potrebujem zregenerovať, teraz nechcem mať nejaké, že ciele na tento mesiac, ale stále akoby mal som cieľ v podstate, že prežiť ten mesiac na maximum a na maximum, ale v takom zmysle, že som bral všetky príležitosti, čo prišli. Že niekto ja neviem, Marina mi dala vedieť, že hej, budem na Liptovej, poďme. Ja že okej, dobre. Potom Maťo Zahorenec mi dal vedieť, že počúvaj, vypadol mi parťák, nešiel by som mnou na 5000-ovku, ja že dobre, poďme. A vlastne, že na všetko som hovoril yes a tiež to bolo super. Myslím, že kto nás do tejto chvíle počúval, tak už pochopil, že máš dosť veľa energie. Tak odišiel. Nie, určite nie. Podľa mňa je jasné, že máš v sebe veľmi veľa energie a
Neviem úplne presne túto príhodu, kľudne ju oprav a dopovedz, ale viem, že keď si bol mladší, kto si ti povedal, že Mišo, ty si taký príliš hr. A táto veta zohrala neskôr dosť veľkú a stále zohráva dosť veľkú rolu v tvojom živote. Prečo? A to aj nebolo, že keď som bol mladší, ale že ja neviem, vo svojich, ja neviem, keď som mal, že 30 a tak, že kamaráti a jeden taký toxický kamarát mi to často hovoril. A že vlastne to bolo také nejaké hodnotenie mňa, že Mišo si moc premotivovaný, mal by si sa ukludniť. A podľa mňa veľa ľudí s tým súhlasí a aj ja som s tým začal postupne tak nejako súhlasiť, že Doriti, že je so mnou niečo zlé a asi by som sa mal tak nejako ukludniť, mal byť taký akože pomalší a rozvážnejší a nemal by som robiť 30 vecí, ale možno iba jednu a poriadne. A normálne som si uvedomil, že ty kokos, že necítim sa v tom dobre, že ja sa najlepšie cítim, keď som sám sebou, keď som jednoducho to, jak tie zvieratka, že ryba je vo vode a opička skáče a ja neviem vták lieta, takže ja som tento typ zvieratka a vlastne raz sa mi to stalo s klientkou, to bolo neskutočné, že som ju počúval, že ako by chcela zlepšiť svoj život a ona hovorila, že no vieš, ja som, akože, ja by som chcela byť tak sa snažila vymačknúť, nevedela nájsť to slovo a potom povedala, že ja by som chcela byť taká viacej hr. A ja, že čo? Vieš, a ja som vtedy mal zafixované, že však ale že to je zlé. A ja, že čože? A normálne, že vysvetlí mi to viacej. A ona, že no vieš, taká proste, že rýchlejšie robiť veci a neoverthinkovať všetko. A normálne, že ja som mal taký super pocit z toho, že normálne, že skoro mi slza vypadla, že som si uvedomil, že wow, že však ale to ľudia chcú, že sú ľudia, ktorí by chceli byť viacej ako Mišo Duchoň, tak prečo som mal počúvať toho jedného nejakého zakomplexovaného, ktorý mi hovorí, že všetci buďme ako ja. Čiže proste, že serte na ľudí, ktorí vám hovoria, že aký máte byť a jednoducho, že nájdite to svoje a nájdite aj presne tých ľudí, ktorí vám povedia, že hej, že presne takého ťa chceme. A to je podľa mňa to najlepšie, čo môžeš spraviť pre ten svet. Áno, veľa ľudí naserieš, veľa ľuďom to proste nebude vyhovovať, ale jednoducho, vieš, fuck them. Mne inak svojou energiou aj pripomínaš trochu amerického motivačného rečníka Tonyho Robbinsa a viem, že si na ňom aj bol, tuším, v Nemecku v roku 2023. Je to presne, neviem. Bol som na ňom v Poľsku 2015 a potom v Nemecku 2024. OK. Tak to neviem, či to bol ten ročník, keď sa chodilo aj po žeravých uhlíkoch. A chodil som aj po žeravých uhlíkoch. Aké to bolo? V pohode. Akože čakal som, že to bude väčší masaker, ale podľa mňa, že to až tak nejako nepalí, ale je to tam také žeravé, ale máš presne, že jednoducho fokus, ideš, bam. No počkaj, to trošku viac vysvetlia, opíš, ako to, že vieš prejsť úplne v pohodičke cez žeravé uhlíky. Rád by som ti o tom povedal nejakú tú science, neviem, ja som iba nejako, že keď si fokusovaný a keď jednoducho proste neriešiš a ideš a máš jasný ten smer, tak to prejdeš, tak to necítiš a je za tým určite aj nejaká science, je za tým niečo akože aj somatické, neviem, ale vidím, že naozaj, že pre ľudí je to brutálny signál odblokovania v hlave. Vieš, že proste, že veľa ľudí si hovorí, že bože, že toto si neviem ani predstaviť a potom to dajú a potom sú, že ty kokos, že ja som prešiel po žeravých uhlíkoch, čo ďalšie ešte dokážem. Čiže podľa mňa to je presne taká, akože, že také nejaké symbolické, ale vieš, že pre mňa... Je to ten adrenalín? Lebo zase Tony Robbins je známy tým, že úplne vyburcuje to publikum, čo ty tiež inak akože robievaš na začiatku svojich coachingových sessions. Určite tiež, ale neviem, vieš čo, neviem. Pre mňa to bolo také, že ja keď som v Gruzínsku otužoval vo vodopáde a mal som totálne domrznuté nohy a potom som tiež chodil po kamienkoch, tak som ich necítil. A som si hovoril, že wow, že mal by som cítiť, že ma to pícha, ale necítim, že dúfam, že som si nedorezal teraz nohy. Aj to je akože funny experiment, ale absolútne s tým súhlasím, že ľudia zvládnu oveľa viac, ako si myslia. A proste, že je to v ich hlavách, je to tá babka, ktorá im hovorila, ten tátko, ten strýko, teta, jednoducho nevymýšľaj, nevytrčaj a tu sa zárádne, buď hr a podobne a my tomu potom uveríme a potom sme ako ten slonček, ktorého vieš priviazali k nejakej malej paličke a ten slon už dávno vyrástol a jednoducho, že keby chcel, tak to dávno vytrhne, len on tomu uveril, že jednoducho, že som priviazaný a nič sa s tým nedá robiť. V psychológii sa to volá naučená bezmocnosť, learned helplessness a jednoducho, že toto sa deje aj ľuďom. My jednoducho, keď sme deti, tak nemáme limity, robíme veci a niekedy je dobré, aby nás proste rodičia ochránili predtým, aby sme nezomreli, lebo si myslíme, že môžeme lietať. Ale my o to úplne, že prichádzame.
Takže ja som veľký zástanca toho, aby ľudia našli v sebe, to je jedno cez čo, že tak chod na nejakú ayahuasku alebo čokoľvek ti pomôže, chod na terapiu, nájdi si proste kruhy, kouča, nejaký extrémny zážitok. Vieš, že ja som pred 10 rokmi skoro zomrel, to mi akože celkom dalo takú facku, že aha, že počkaj, že buď vďačný za to, že žiješ, za to, že si tu, vieš, rozšľahané auto. Môže aj povedať, čo sa stalo? Išli sme cez Nováky do Prievidze otcovi zablahoželať, vieš, a proste zrazu auto začalo sklzať, vieš, išli sme ešte s Jankou, na to šupla, akože začali sme postupne nejako sklzať mimo vozovku a proste, že trhla tým volantom a zrazu sme boli v protismere, úplne takto na nás išiel kamión a proste a totálne to stočila a proste, že hodiny prevratili sme sa, rozšľahané auto, ale akože prežili sme. A to bol pre mňa taký, že ty koko, že ja som práve skoro zomrel a instantne také, že to ti tak rozpustí všetky nejaké bullshity a všetko nejaké, že čo odkladáš a ty si sa bál a ty si hovoril, že bože, neviem, či tam nestratím 200 €, keď toto vyskúšam, že kámo, ty si skoro zomrel práve, že buď vďačný. Je to ako v tých filmoch, hej, že vtedy zrazu prehodnotíš svoj život a úplne iným smerom sa uberieš, alebo nie je to až také? Vieš čo, pre mňa to bol akože, že next boost, lebo vieš, že tomu by si asi aj neuverila, že pred 10 rokmi som bol nejaký zaciklený, spomalený, že ja už som vtedy, akože my sme sa vrátili kokos z Maldív vtedy, čiže ja už som vtedy akože sa snažil žiť na max a cestovať šikovne lacno, už vtedy som mal vlastný gym v Bratislave, už vtedy som proste robil veci, ale tento zážitok mi to pomohol dať na úplne iný level. Vtedy som vlastne že pochopil, že ja sám seba ešte vnútri limitujem a nemôžem sa porovnávať s ostatnými. To je veľmi, veľmi nebezpečné, keď sa ľudia porovnávajú s ostatnými. Ty máš pocit, že však oproti všetkým ostatným som akože že super, lenže oproti svojim vlastným štandardom jednoducho to flákaš a ty to vieš, že to flákaš, ty vieš, že máš naviac a to je zrazu tá facka a ideš. Ako sa neporovnávať s ostatnými? Ako s tým skoncovať, lebo podľa mňa veľa ľudí si to aj možno uvedomuje, že to robí, ale nevie s tým prestať. Podľa mňa je to normálne, máme to aj nejako tak evolučne, že aj sa tak nejako porovnávame, aj vnímame ľudí a chceme byť prijatí, to je podľa mňa, že aj užitočné, lebo keby sme nechceli byť prijatí, tak keby sme nemali ten vnútorný nejaký akože porovnávač v sebe a nejakú tú túžbu byť akceptovaný a nebyť odmietnutý, tak vieš, tak ten kmeň by nás odvrhol a jednoducho, že by sme neprežili. Že je to ľudské, aj to porovnávanie sa, aj byť prijatý. Ja by som povedal ľuďom, že porovnávajte sa lepšie. Porovnávajte sa lepšie. Čo to znamená? To znamená, že neber iba tých všetkých ľudí, ktorí sú lepší v tej jednej oblasti, ale proste majú na hovno život a vo všetkom, vieš, že typický príklad pre mňa, ako sa zle porovnávať, je, že by som zobral špičkového atleta, ktorý ale proste nemá taký famózny vzťah, ako mám ja, nemá proste toľko nacestované a necíti sa tak zo seba, ale proste iba zoberiem to, že je fyzicky lepšie. Potom zoberiem niekoho ďalšieho, kto má proste, že krásnu rodinu, zdravé deti a s ním sa budem s týmto porovnávať, ale absolútne nebudem riešiť, že som oveľa viacej fit a tak. A potom zoberiem nejakého cestovateľa, vieš, a proste a zrazu takto si vytvorím peklo vo svojej hlave, že som úplne, že na hovno. To je vlastne taký svet na Instagrame, nie? Že tam vidíš iba to krásne z každého a nevidíš absolútne, čo je za tým. Akože podľa mňa áno, ale však aj to tiež normálne. Ja by som iba proste, že ty máš v sebe tú moc si to uvedomiť a zvedomiť, že porovnávaj sa lepšie znamená, že uvedom si, že ten človek je komplexný a že ty vidíš iba jednu časť jeho, to je proste prvá vec. A druhá vec je, že nezabudni sa porovnávať aj s ľuďmi, ktorí sú na tom horšie ako ty. A to je pre mňa ten Bangladeš, že ty kokos, že nechcem sa porovnať iba s nimi, lebo opäť to by znamenalo, že však ja som proste že najúspešnejší človek na svete, ale chcem tam mať to aj. Chcem tam mať aj ten Bangladeš, chcem tam mať aj tých proste norských olympionikov a chcem zároveň vidieť aj, že to nie je jednodimenzionálne. A podľa mňa, že to môže byť zdravé, že wow, že proste, že v tomto si lepší. A ako to môžem spraviť lepšie? Ja sa chcem učiť od ľudí, ja sa chcem porovnať, ja sa chcem učiť, ale zároveň s tým, že je to OK, lebo nevidím do tvojho celého života, nemám sa preto cítiť zle a eventuálne to najdôležitejšie porovnanie je ty sám so sebou, ty, kde si teraz, ty, kde si bol včera. A to podľa mňa je, že wow, že ďalej sa porovná, len nerob to proste jak primitív, ale... Hej, a to porovnávanie s tými v úvodzovkách horšími alebo slabšími vlastne nás vedie aj tak k tej vďačnosti, ktorú si už spomínal, takže to je ďalší taký super efekt.
Spomínali sme teda niekoľko limitov nás. Jednak je to porovnávanie sa s inými, alebo teda zle, nesprávne porovnávanie sa a tiež nejaké akceptovanie nálepiek, trebárs, že si príliš hrhr. Sú ešte ďalšie, ktoré vnímam aj ja napríklad, že ľudia sa veľmi boja odmietnutia. Aha. A hanbia sa, niečo možno aj nejaké, že ísť do nejakého rizika, lebo sa boja, že budú odmietnutí a strašne riešia, že čo si o nich pomyslia. Tu sa aj hlásim, že ja som tiež dlho patrila povedala by som, že možno až do minulého roka patrila do skupiny ľudí, ktorí sa báli, že čo si o mne pomyslia. Však a ty si úplne nestida. Či to iba vidia close friends? Možno teraz, ale dlho mi to trvalo, že napríklad aj teraz trebárs aj posledná epizóda podcastu, že bola o astrológii, tak určite pred pár rokmi by som sa zdráhala, že Ježišmaria, že čo si tu pomyslia. A to si spomínam, o tom sme aj kecali, nie? No, že to ako... Ja s mojím vzdelaním PhD v právnych dejín, že si tu dovolím akože o takýchto témach akože divných robiť podcasty. Ale späť teda k tomu odmietnutiu, viem, že to aj si veľa spomínal. A mám s tebou jednu príhodu z lietadla, keď sme leteli do Maroka na Flow Summit a tam si mi povedal, že počuj, že urobíme takú malú úlohu, hneď jeden tréning v lietadle, že popros tohto stewarda o selfie s ním. Aha. A ja, že kokos, že čo si, že to je trápne, že to určite neurobím. Hej. A nakoniec som to spravila, ak nájdem ešte niekde tú fotku, tak pri samačku ju sem dám na obrazovku. A čo to robí vlastne s človekom to Ako si sa ty cítila, keď si to vypýtala? Strašne mi to bolo nepríjemné, ale keď sa to vlastne stalo, tak on úplne, ja som sa spýtala, že sorry, že can I take a picture with you? A on, že of course. A ja, že really? Ja si to pamätám. Really? Že nejaké dieťa tu zapišťalo a to bola Marta, no? Ešte s takým R-kom. No a ako si sa potom cítila? Úplne tak odľahčenie. Tak úplne, brutálne? Že to je úplne pohodička. Super. Že neviem, prečo vôbec mám v hlave ten taký predsudok, že určite si tu ľudia budú niečo zlé myslieť, že väčšinou, určite aj nájdem aj takých, ale väčšinou je to úplne v pohode. A ja to volám, že odmietacia terapia, čo ti pomôže reálne sa do toho uvoľniť a jak keby nám ten sval alebo niečo zhrdzavelo. Že my sme to tiež ako deti nemali problém, tak sa spýtam, ale potom postupne všetkými tými zlými skúsenosťami sme tak nejako akože, že sa začali uzatvárať a začali sme sa báť, lebo sa nakopilo toľko veľa negatívnych skúseností. A preto proste jedno z takých najefektívnejších, v psychológii sa to volá, že exposure therapy, že sa niečomu vystavuješ a tým pádom sa toho prestaneš báť a začneš mať k tomu aj pozitívny vzťah. A na to je dôležité, aby to bolo v malých dávkach. Čiže preto napríklad začneme tým, že nezačneš oslovať investorov na svoj podcast, ale že sa spýtaš stewarda, aby sa s teba odfotil. Musí to byť dobrovoľné, čiže nemôžeš byť do toho nanútená, lebo inak si ešte viac vytvoríš tú traumu a môžeš to hocikedy stopnúť. A keď robíš malé veci, dobrovoľné a vieš, že to máš 100% kontrolu, tak sa do toho vieš uvoľniť a vlastne na tomto si vieš natrénovať. A presne, ako by si premazala tie trúbky. Vieš, že zrazu, že už to nie je také hrzavé, už to ide tak prirodzenejšie, ty sa osmelíš, cítiš sa z toho lepšie, začneš to vyhľadávať. A funny je, že aj keď dostaneš odmietnutie, tak sa osmelíš. Pretože ten sval nie je o tom, že budeš úžasná a nikto ti nepovie nie. Ten sval je o tom, že ty sama ideš do toho napätia, ideš do toho strachu a povieš si, že však to ani nebolelo, čiže opäť, my sa bojíme odmietnutia, to je úplne normálne, lebo chceme byť prijatí, ale niektorí ľudia z toho majú až fóbiu, pretože, ja neviem, proste v detstve boli kritizovaní a pokiaľ proste ťa niekto vyhreší, to je zlé, pokiaľ donesieš 2, tak sa svet zrútil, vieš. Čiže áno, chápem, rozumiem tomu úplne plne, ale že nejdeme sa v tom špárať, že kde to proste vniklo, nejdeme 5-ročnú terapiu a aj tak proste ostaneš stále na tom istom. Že ty sa tomuto nevenuješ, že neriešiš príčiny tých trám a tých problémov, ty skôr riešiš to, čo je v prítomnosti. Že chceš tým niečo robiť, chceš sa viacej osmeliť, tak poď ideme trénovať. Ak sa v tom chceš špárať, ak to je extrémne bolestivé, že ani nemôžeš do toho tréningu, tak fajn, že ten terapeut môže byť super, ale ten ti pomôže iba akože zahojiť, ale vieš, že nech tam nemáš tú zlomeninu, ale stále to bude slabé. Ak si ready to ísť proste posilňovať, tak poď a môžeme robiť presne takéto funny veci. Daj ešte nejaké takéto príklady, lebo tohto je podľa mňa strašne veľa. Minule prišiel za mnou jeden kamoš, pýtam sa ho, že čo ešte máš tú frérku? A on, že nie, že nechala ma, že prvýkrát sa so mnou rozišla baba a ja, že yes! Že súdiac podľa toho, že som aj ja v podstate bývalý
klient alebo súčasný Miša Duchoňa, že to je super, zažil si odmietnutie, že to je výborné. On na mňa pozerá, že či mi nepráši. Okay. Ale daj ešte nejaké také príklady, že ako si to vieme natrénovať, lebo je to podľa mňa veľmi dôležité natrénovať si to odmietnutie, alebo neviem, či natrénovať je to dobré slovo, ale proste zažiť to viackrát. Jasné. Tak úplne jednoduchý protokol pre ľudí, ktorí toto počúvajú, pozerajú, je, že každý deň dostane jedno odmietnutie na niečo a vydrž to robiť mesiac. Podľa mňa už po týždni budeš cítiť, že si nový človek. Začni s malými vecami. To znamená, že ak sa hanbíš zaklopať susedovi a poprosiť ho o rolku toaleťaku, tak začni s tým, že prosím ťa, nemáš proste, že nemáš rolku toaleťaku. Môžeš sa osmeliť, jeden môj klient išiel do kaviárne a tam, kde často chodieva a povedal, že prosím vás, môžem si tú kávu namlieť a spraviť sám? A oni, že dobre, vieš, úplne unudená proste baristka, že však jasné, že, a on, že fakt? A úplne bol, čiže môžeš ísť malé veci, môžeš ísť vtipné veci, môžeš ísť totálne, že od veci, cool veci, môžeš, akože, že mám veľa rôznych príkladov, ale každý deň jedno odmietnutie. A dôvod, prečo je to potom jednoduchšie, je, že ty si to spravil hru. To už nie je zlyhanie, to odmietnutie nie je zlyhanie, ale je to hra, kedy vlastne akože, že dostávaš body, často dostaneš áno a tým, že sorry, ti musím dať ďalšie odmietnutie, ale vlastne, že si uvedomíš, že eventuálne sa do toho uvoľňuješ, si odvážnejší a potom to vieš reálne pretransformovať do tých užitočných vecí. Ten istý klient, ktorý si vypýtal tú kávu, tak vďaka tomuto cvičeniu, ktoré sme robili vtedy možno týždeň, tak sa osmelil vypýtať si od šéfa vyšší plat a vďaka tomu, že sa osmelil, že už bol v pohode s odmietnutím, tak dostal, myslím, že o 1600 mesačne viac. Nice. Tak si uvedom, že takáto malá chujovinka, aký môže mať impact na tvoj život, čo môžeš z extra 20 000 ročne proste spraviť. A my všetci akože nechávame strašne veľa príležitostí na stole len preto, že si to nevypýtame. Len preto, že automaticky sami sebe povieme nie. Tak odmietacia terapia môže byť jedna vec, ale už len si to zvedom. Spočítaj si to, jednoducho, že koľko ťa stojí nepýtanie si to a zrazu si uvedomíš, že ty vole, že tak ja som tu škrečkoval ohľadom nejakého coachingu a mi to prišlo drahé. Toto by ti malo byť drahé. Proste náklady neaktivity by ti mali byť drahé. Mne v tom, okrem teda tejto tvojej coachingovej terapie v lietadle pomohlo aj to, v jednej knihe som to čítala, tuším sa volá Shaolin, že v ringu je napokon každý sám. A to mi brutálne proste pomohlo, že kokos fakt, že v ringu, keď ja budem robiť tú aktivitu, ktorú chcem robiť, trebárs nejaký sen a všetci mi hovoria, že nie, že to je čo viem, príliš také alebo onaké, nedáš to, blabla. Kde budú tí ľudia? Kde budú? Proste ja tam budem sama, ja to budem robiť, takže to mi tiež pomohlo. Brutál. Aké sú tvoje najdôležitejšie hodnoty? Pretože raz si s nami robil také cvičenie, kde sme si mali napísať našich 5 najdôležitejších hodnôt. Prečo je to dôležité vedieť a zaujímalo by ma, že aké sú tie tvoje? Wow, dlhšie som sa, asi naposledy som sa tým zamýšľal inak v oktobri, keď sme robili to cvičenie a jedna vec je, že sa to mení, ale hodnoty sú podľa mňa dôležité preto, aby si mal nejaký rebríček toho, že čo uprednostníš na niečo iné, aby si to zvedomil. Vieš, že pre mňa určite je tam zdravie, to tam vždy bolo, to tam bude vždy vysoko, to je pre mňa alfa omega, keď nie som zdravý, tak všetko ostatné je skoro bezcenné. Určite sú tam vzťahy, ale akože nie so všetkými, ale vieš, že s tými najbližšími, že sme usnúbenicou Kikov, že to je pre mňa proste, že najdôležitejší vzťah. A ďalej, pre mňa je veľká hodnota dobrodružstvo, že jednoducho ísť do neznáma, robiť veci. To je proste pre mňa, že ja to cítim, že som to nejako objavil v sebe a že vtedy aj viacej prosperujem, vtedy jednoducho, že žijem na max, tak som si to proste zvedomil a pozerám sa na toto. Ale rovnako je pre mňa aj, ja neviem, či by som to nazval, že hodnota, ale všeobecne by som nazval, že sebarealizácia. To znamená, že naozaj sa neflákam a nemyslím to v takom akoby, že tom otrokárskom zmysle, že presne 16 hodín denne potrebuješ a že ja viem oddychovať, ja viem celý deň nič nerobiť, ale na tej makroúrovni, že si poviem, že jednoducho, že teraz Mišo Duchoň akože vejstuje tu svoj čas na tejto zemi, alebo prispieva ľuďom, stará sa o seba, má ten vzťah a
A podľa mňa tá zdravá verzia je, že áno, že si vieš povedať, že hej, že vždy to vie byť lepšie, ale jednoducho, že ja tu nechcem ísť do nejakého proste seba deštruktívneho maximalizmu. Ja chcem byť proste, že so sebou spokojný a vieš, že that's about it. Keby som mal proste ešte niekde vyčarovať nejakú piatu, tak by som asi povedal, takže pravda je pre mňa proste, že extrémne dôležité, že to je tá hodnota, ja verím tomu, že keď nehovoríš pravdu, tak ťa to aj tak dobehne, koruptuješ nejaký ten svoj vlastný charakter, ale zároveň aj hovorím, že hodnotový rebríček sa mení, vieš, že môžu sa ti narodiť deti a hodnotový rebríček sa absolútne zmení, môže sa ti stať niečo zdravotné, zrazu to zdravie už nebude na poslednom mieste ako proste vtedy, ale všeobecne ti to pomôže zorientovať sa aj napríklad, keď si stanovuješ novú víziu, keď si stanovuješ ciele, keď máš pocit, že ten tvoj život je niekde akože v zákvase, tak OK, tak poďme sa pozrieť, čo sú tie najdôležitejšie veci a poďme sa iba pozrieť, že OK, plníš si ich, jednoducho žiješ v súlade so svojimi hodnotami, alebo vlastne, že vtedy si ľudia uvedomia, že aha, že toto sú moje najdôležitejšie veci pre mňa, ale toto sú najdôležitejšie veci, keby si sa spýtal niekoho externého. To znamená, že ty žiješ v tom súlade, keď jednoducho to aj, keď žiješ tie hodnoty. Nemáš ich iba na papieriku, ale jednoducho žiješ. Čiže ja ti môžem povedať, že dobrodružstvo, ale keď nikam nechodím, nič nerobím, tak dobrodružstvo, vieš, čiže podľa mňa to je ten šťastný a spokojný život, že žiješ v súlade so svojimi hodnotami. Zarezonovala vo mne jedna vec, čo si povedal, že tie hodnoty sa menia. A to je podľa veľmi dôležité, lebo veľmi často sa najmä v súvislosti s partnerskými vzťahmi hovorilo, že mali by ste mať rovnaké hodnoty, ale keď sa to tak strašne mení, tak asi nie je úplne fajn sa na to tak upínať. A moja ďalšia otázka bude práve smerovať na tieto vzťahy, že nakoľko je dôležité, aby dvaja ľudia mali vo vzťahu rovnaké / podobné hodnoty. Podľa mňa hodnoty sú dôležitejšie ako záľuby napríklad, alebo tak hobbies, lebo hodnota môže byť napríklad aj, že ten vzťah je pre nás dôležitý. Už len to, že vzťah máme obaja na vysokej úrovni. To znamená, že môžeš mať dvoch ľudí, ktorí sú už extrémne podobní. Obaja športujú, obaja majú biznis a jednoducho, že absolútne budú nekompatibilní preto, lebo jeden z nich má ten vzťah, že totálne na najvyššej úrovni a ten druhý proste si hovorí, že to je iba taký akože nejaký príjemný bonusík. Potom je ten vzťah k pravde, že pre teba môže byť úprimnosť a akože byť autentický, proste že brutálne vysoký, ale máš partnerku, ktorej proste nevadí klamať. To môže byť tiež brutálny clash, keď chcete vychovávať deti. Takže je to dôležité. Mali by sme to brať do úvahy pri výbere partnera. Je to dôležité podľa mňa, aby tie hodnoty neklešovali a aby boli kompatibilné. To znamená, že ja nepotrebujem, aby moja partnerka tam mala tiež dobrodružstvo a pretože nepotrebujem proste, aby sme boli, že aby som chodil sám so sebou. Ale možno nejaké také tie hlbšie vnútorné, možno tie hodnoty. Chcela som povedať, že to tu už bolo, nie? Mal si už jednu takú partnerku, s ktorou ste boli veľmi energetickí. Áno, s Jankou Travelhacker, ak môžeme teraz Janiu pozdraviť. No, že veľmi aj navonok to bolo vidno, že proste energeticky ste veľmi podobní, také proste také ohnivé dve gule. No jasné a presne, že vtedy nám to nejakým spôsobom vyhovovalo a fungovalo a potom vlastne sme sa takto nejako začali z toho nejakého smerovania, že čo vlastne obaja chceme od toho života a vieš, že dopadlo to super, že my sme napríklad brutálni kamoši aj s Jankou. Kika je proste, že s Jankou kamoška, keď ideme do Bratislavy, tak ona často, že mohli by sme sa ozvať Janka Marekovi, vieš, a stretnúť ich a tak, lebo proste vždy máme veľa o čom kecať, čiže my máme teraz Janko taký vzťah, takí dva súrodenci, vieš, že tak proste brieskame tam Kika s Marekom sú tak ticho, vieš, a proste, že ideme. Ale akože vieš, že nemám nejaký správny návod proste na vzťah, že škoda, toto bol super vzťah. To som sa fakt chcela spýtať, lebo s Kikou máte akože výrazne harmonický vzťah. Ja osobne si myslím a viem, že aj iní ľudia to hovoria, že vzťah niekoho je dobrý, aj keď samozrejme nevidíš do toho úplne, ale podľa mňa vtedy je dobrý vzťah, keď aj tretie osoby, ľudia zvonku chcú s vami tráviť čas, lebo proste je tam dobrý vibe a chcú byť s vami. Je to tak. Takže ako si našiel taký super meč? OK, napadla mi taká vzťahová rada a ona je skôr taká inverzná. Že podľa mňa, že nebuď v náhodnom vzťahu,
je niečo, že však to je samozrejme, no nie je to samozrejme. Veľa ľudí ostáva proste v priemerných vzťahoch, kde sa vnútorne necítia a jednoducho sú dosratí to ukončiť. To je podľa mňa, že 50% úspechu. Strašne veľa super ľudí ostáva zo strachu, že si nikoho lepšieho nenájdem a hrajú to proste, že na takú istotku, ale neuvedomujú si, že máš iba jeden život. Jednoducho, že ty tu zahadzuješ ten potenciál nájdenia niekoho proste, s kým to môže byť božské, výmenou za tú istotku, že aby som nezomrel sám, vieš, to je, aby som nezomrel sám, vieš, a 30-roční ľudia to hovoria, tak ja úplne si hovorím, že bože, tak to je celé zle. Čiže neostávaj proste v náhodnom vzťahu a staraj sa o seba, to je podľa mňa, že veľmi užitočné, aj všeobecne pre tvoj vzťah, pretože to tiež dáva aj povolenie tomu druhému človeku, aby sa staral o seba, ale zároveň, keď sa nestaráš o seba, tak vieš, akože myslíš si, že priťahuješ ľudí, ktorí sa starajú o seba, chcú byť s niekým, koho treba akože že zachraňovať, že to máš akože všeobecne, že áno, ak si proste v tej obeti, že ťa treba zachraňovať, tak akurát pritiahneš proste, že nejakého narcisa, ale ak chceš byť s niekým vo zdravom vzťahu, tak ty sám potrebuješ byť zdravý, tiež si aj liečiť svoje vlastné nejaké traumy, to je podľa mňa že veľmi dôležité, lebo ak si to nosíš v ruksaku, prenášaš to do vzťahu a priťahuješ ľudí s opačnými traumami, čiže vieš, že neostávaj v tom náhodnom vzťahu, vylieč tú svoju traumu a zrazu, že však ale, a to vôbec nesúvisí s tým druhým človekom, to súvisí s tebou a ja, že no presne. To presne. A do tretice iba nezahadzuj proste príležitosti, daj tomu šancu, choď von, vieš, že jak som videl prvýkrát Kiku na fotke ako proste kamošku, tak som vedel, že okej, že vyzerá taká nadutá, alebo že taká akože, že namyslená, akože pekná, hej, ale že vyzerá taká namyslená. A potom som ju proste stretol naživo a bola úplne super. A my máme presne taký ten Tinderový, akože, že presne, že podľa fotky. A ja som, že proste, že odinštaluj to. Že choď von, spoznávaj ľudí a sleduj, ako sa s tým človekom cítiš a že decid, vieš, že nebuď v náhodnom vzťahu, staraj sa o seba a proste, že nesúď, iba proste spoznaj čo najviac ľudí a to je, vieš, v dnešnej dobe akože nie je to nemožné, že ja si stále hovorím, že som mal mega šťastie, ale jednoducho, že podľa mňa 90% ľudí, ktorí sú v náhodnom vzťahoch, tak proste, že ostávajú v náhodnom vzťahu zo strachu, nestarajú sa o seba a zároveň tak obaja nejako zastagnovali a do tretice proste, že chcú všetko strašne rýchlo a jednoducho, že celé zle. Že tam neplatí návod. Buď vieš, že ja som bol na Kiku že nemusíš hovoriť ale na makro úrovni sa ukludni a vyčiluj sa a uvedom si, že ten vzťah je jedna časť tvojho života a potom je tu práca a potom sú tu kamaráti, rodina, zážitky, jednoducho komunita. Ja som sa vtedy presťahoval na Liptov, sťahovanie, behanie po horách, že buď komplexný človek, nebuď, že bože, ten vzťah ma spásí. Akože pre mňa je vzťah extrémne vysoko, ale zároveň proste si uvedomujem, že ja som komplexná osobnosť. Spomínal si, že ten človek by mal byť, sa starať v prvom rade o seba, mal by byť OK na to, aby začal vôbec niekoho hľadať a vstupovať do nejakého vzťahu. Ale zase aj taký opačný extrém sa stáva, že človek si potom myslí, že ja nie som ešte pripravený, ešte musím toto na sebe fixnúť, ešte toto by som, tu by som ešte mala, že kde nájsť, kde je tá správna hranica? V strede, no hej, ale... Ty si to sám povedal, že opačný extrém, presne, že tak to je opačný extrém. Že... Ale málo kedy má človek takú sebareflexiu, že to vie odhadnúť. A podľa mňa je problém v tom, že sa to snažíme vlastne odhadnúť, že sa snažíme mať niečo akože že perfektné, že my sme to nemali, my to máme iba naučené. Víš, vedecky na to ideme. Presne, že my to máme tak nejako naučené, že kde je to dokonale perfektné, no nikde, proste v tvojej hlave, v marketingových proste bullshitoch, že si vôbec uveril, že niečo také existuje, že my sme všetci v procese akože zlepšovania sa, že jednoducho presne, iba nebuď v extréme, iba jednoducho, že nebuď doma zamknutý, a smutný zo seba, ani nebuď totálny narcis, ale jednoducho, že tak buď OK, jednoducho, že rob to tak nejako prirodzene, vnímaj. A pre mňa je toto hlavne tento sebarozvoj, že iba sa odučiť bullshity, že jednoducho, že to nie je, že naučiť sa niečo nové, že nie, ty sa ani nemáš učiť akože byť akože dokonalý, ty iba potrebuješ akceptovať samého seba, že som aký som, to súvisí aj s tým že som aký som, pre niekoho to bude super, pre niekoho to bude na hovno. Ja tiež som mal proste vzťah, kde moje silné stránky išli extrémne do negatív, že jednoducho, že ja som potreboval v sebe tlmiť toto a to bolo pre mňa, že tak ty reálne, akože normálne, že z lásky k tej druhej osobe, že ty potrebuješ niekoho iného.
proste kto by ťa robil šťastný a ja deto z lásky k sebe. Kto by z teba vytiahol tie pozitívne presne vlastnosti, tak, že? vieš, a zrazu som s niekým, kto si cení, že som iniciatívny, kto si cení, že sa na mňa môže spoľahnúť, s kým nepotrebujem nejakým spôsobom v tomto fajtovať a že to je super. A podľa mňa to zdravé nastavenie do vzťahu je, že som aký som OK, ale stále mám priestor na makanie na sebe a zlepšovania sa. Nehľadaj si niekoho, kto je taký delulu, že si myslí o tebe, že si dokonalý. A nájdi si niekoho, kto ťa vidí, aký si, kto ti povie, že si super, ale zároveň ti povie, že aj máš naviac. A to je podľa mňa, že ultimátne nastavenie na život. Platí, že protiklady sa priťahujú? Neviem. Podľa mňa ako v čom, vieš, presne, že v hodnotové, že vôbec. Ale v nejakom takom doplňaní sa, že môže byť, vieš, že ja som ten akčný človek a Kika je zase taká, že ona by chcela mať ráno proste, že hodinku pre seba, rutinka, meditácia, skincare, yoga a ja som, že to je pekné, to je super a že ona ma tak nejakým spôsobom spomaluje, ja ju nejakým spôsobom zrýchlujem, obaja hráme na tie silné stránky, čiže podľa mňa je to také zjednodušenie, ale vo veľa veciach áno, vo veľa veciach nie, vieš, čiže úplne na začiatku si povedal, že cesta okolo sveta vám zlepšila vzťah. Vďaka čomu? A ako? Vďaka tomu, že sme spolu prežili veľa diskomfortu a stresových situácií a videli sme, že sa na seba môžeme spoľahnúť. To je podľa mňa to. Že aj keď sme zrazu zistili hodinu pred odletom, že nemáme nejaké víza a potrebujeme to tam nejako vyklikávať, tak sme zistili, že však vieme sa na seba spoľahnúť, alebo v Indii to bolo celkom psycho, mňa zobrali na výsluh, mali sme zbytočne ťažkú batožinu, potrebovali sme to celé nejako vymaximalizovať, ale tiež akože, že zistili sme, že OK, vieme sa na seba spoľahnúť. Podľa mňa aj všeobecne ľudia, ak chcú mať lepší vzťah, že zažívajte spolu ťažšie stresové situácie. Každý vie mať brutálny vzťah, keď máte víkendovú dovolenku a nič nemusíte a iba jednoducho ležíte na pláži a súložíte a máte super jedla a super, vieš, že bože, tak to dokáže mať každý vzťah s každým, ale že skúste si reálne aj prežiť niečo ťažké a vtedy uvidíš. A to je podľa mňa ten základ aj do rodiny a podobne. Čiže všeobecne radím ľuďom, že a neodkladaj to. Ešte to je že veľká chyba, že ľudia povedia, že po roku už to vypršalo. No áno, lebo prvý rok si to všetko akože cenzuroval a potom už si to nevydržal a už si začal byť sám sebou a už si aj povedal, že ja chcem ísť na takýto výlet, vieš, že prídu potom deti alebo stavajú dom a vtedy sa často potom rozchádzajú, lebo to sú vlastne prvé také veľké stresové situácie. Áno, akože tak čiže vystaviť sa vlastne tomu riziku toho konfliktu čo najskôr. Presne tak. A že nemusíš ho akože vyhľadať a nemusíš tej žene robiť zlé a že ja teraz uvidím, že vieš, že tak ťa pošle do riti. Ale ja neviem, napríklad, že ak si akčný človek a ak chceš ísť na akčnú dovolenku, tak to navrhni. Uvidíš. Môžeš prehodnotiť rozhodnutie, ale že buďte obaja čo najviac sami sebou. Ty buď sám sebou, ty buď sama sebou a uvidíme, že či to proste funguje alebo nie. Väčšina ľudí sa snaží filtrovať, byť tou verziou, ktorou si myslí, že ten druhý chce, aby boli. A to je proste suché, umelé a potom to aj tak nevydržíš dlho hrať, že chceš mať takýto fejkový vzťah. Takže vieš, že ja nie. Čiže my sme hneď, akože aj naše cestovanie bolo také nejaké celkom akčné a videl som, že wow, že s Kikou môžem proste cestovať, že akože nemrčí celý deň, že keď sme o 3 ráno vstávali v Budapešti, vieš, alebo že sa aj páči proste nejaký takýto život na Liptove, ale zároveň aj, že nepotrebuje všetko so mnou robiť, že je taká nejaká samostatná, som jej povedal v Porte, že ja chcem ísť na futbal, no super, tak choď. A ja, že nechceš so mnou? A že nie. A ja, že príjemná zmena, že nie oproti všetkým bývalým, ale že super, že ty sa vieš o seba postarať, mega, ja viem ísť sám, ja viem ísť proste s kamošmi, čiže zažívajte spolu stres testy a nemusíš ani predstaviť, že OK, aký nájdem stres test, ChatGPT, daj mi stres testy na frajerku. Nie, jednoducho, že buď sám sebou, už to je ten stres test, je to aj pre teba stres, aj pre ňu a uvidíš jednoducho, že či spolu fungujete a potom hľadajte, či to viete dať dokopy, alebo jednoducho iba obaja trpíte kvôli tomu. Super, dajme si to iba takú, na záver iba si to zhrňme, že teda, ak by si mala nejakých v 5 pilieroch povedať, že čo sú najdôležitejšie veci pri výbere partnera. A myslím, že dlhodobého nie, že teraz idem sa trošku zabaviť na pár mesiacov. Wow.
Niektoré z toho sme už spomenuli, takže kľudne to môžeme akože do toho zahrnúť. Jasné. Podľa mňa to, že chcete do budúcna spoločné veci, je veľmi silné. To, že môžete byť sami so sebou, jednoducho sami sebou a cítime sa z toho dobre, že ten vzťah nevyžaduje to, že musím byť niekým iným, ale jednoducho, že môžem byť sám sebou a cítim sa prijatý. Vieš, fyzická atraktivita, sex, to je podľa mňa strašne dôležité. Ďalej to, že spolu rastiete a že sa spolu zlepšujete. Pre mňa ako rastovo nastaveného človeka je to dôležité. Že akože ak chce niekto stagnovať a mať proste že priemerný život, tak asi pre neho to nie je dôležité. Pre mňa je to dôležité. To znamená, že poďme spolu rásť, poďme sa spolu zlepšovať, že nepoďme spolu proste pribrať a proste nadávať na štát, ale vieš, že poďme spolu zakladať biznisy, poďme cestovať, poďme byť viacej fit a poďme mať proste že zážitky, čiže toto je podľa mňa dôležité a úplne, že komunikácia a byť proste úprimný, hovoriť tú pravdu, vykecať veci. Strašne ľudí zameta veci pod koberec a potom je tam náno sračiek a potom sa divia, že majú proste, že im smrdí proste bývanie. No jasné, nezametaj to tam pod koberec hneď, hovor o veciach a podľa mňa, že this is it. Amen. Takže Marta, dávam ti mesiac, aby si tieto rady aplikovala. A nie, tak to proste nefunguje. Treba sa vyčilovať a sústrediť sa na všetko ostatné a podľa mňa, keď si spokojný človek a to z teba vyžaruje, tak proste ľudia chcú byť s tebou. Ja si pamätám obdobia, kedy som bol single a jednoducho bol som nespokojný a jednoducho, že to som akože, že aj keď sa mi nejaká baba páčila, tak to bolo, že akože nechcela byť so mnou a potom zrazu príde šťastný, spokojný, ide z teba energia, to si jak magnet proste, čiže buďte sami sebou spokojní, šťastní, makajte na niečom zmysluplnom, nebojte sa odmietnutia, cestujte, cvičte, že znie to strašne komplikovane, ale pritom je to že úplne že jednoduché, len odstráň proste to, že čo tvoja mamka si myslí, že by si mala robiť, alebo proste spoločnosť, že povedz, že maj tú odvahu tie gule povedať proste všetkým ostatným nie, už nie si v praveku, už nehrozí tvoje prežitie od toho, či sa všetkým zapáčiš, uvedom si to, stanov si svoju víziu, plán, fokus, vieš, pridaj sa k famozným ľuďom na LifeMax.sk 2x, že obklop sa ľuďmi, ktorí ti nepovedia, že nevymýšľajú buď hry, ale povedia si, že wow, super, to je mega, to aj ja chcem robiť a tak ďalej, vieš. Wow, tak fakt hovorím amen, lebo si vlastne zodpovedala si aj moju úplne poslednú otázku, ktorú som ti chcela položiť. Čítam tvoje myšlienky. Aby bola, že čo by si odkázal človeku, ktorý momentálne nežije, iba prežíva. Ale myslím si, že veľa z toho si v podstate povedala. Ak chceš niečo doplniť, kľudne povedz. Tak asi som povedal, že máš naviac. Jednoducho, že nelimituj sa, máš naviac. A aj keď máš pocit, že tvoja situácia je extrémne na hovno, tak sú ľudia, ktorí to majú oveľa viacej na hovno a aj tá tvoja situácia sa dá otočiť na výhodu. Takže nájdi si možno nejakú lepšiu literatúru, nájdi si niečo, nehovor automaticky nie na všetko motivačné, na všetko filozofické, lebo ja hovorím, že garbage in, garbage out, ak sa ráno zobudíš, prečítaš si Nový čas a potom si zapneš správy, tak akože, a potom sa porovnávaš na Instagrame, že toto všetko vypni, normálne si daj detox, prečítaj si niečo zmysluplné, odstrihni toxických ľudí, to celé začne spôsobovať takú tú pozitívnu špirálu. Určite, čo môžeš spraviť, hoďku denne si zacvič, staraj sa o seba, nedávaj do seba bullshity, nepí alkohol, nefajči, jednoducho nejedz fast foody, že ono lepšie spí, ono sa to začne tak nejako proste pozitívne roztačať, nepúšťaj ten Netflix, prečítaj si niečo užitočné, stráv čas sám so sebou, uprať si tú izbu, že tých spôsobov je akože že strašne veľa a keď ti stojí za to platiť kouča a máš pocit, že tie náklady na aktivity sú extrémne vysoké, tak sa mi ozví a prekopeme to. Posledná otázka číslo 2. Predsa len mi nedá, spomínal si, že nepitie, nefajčenie, ty ani nepiješ, ani nefajčíš. Ani kávu nepiješ. Už vôbec. K tomuto nám trošku povedz, že prečo a aké to má účinky. Tak vieš, alkohol ti dá veľa
pozitívneho, nejaké prijatie v komunite, keď si prievydžaná, máš 15. Taká pesnička. Áno, však som tam vyrastal a ja milujem Prievidzu, Prievidza je pekná, že tak pesnička je, ale tak poďme to otočiť na výhodu, vieš, poďme akože byť ten, že Prievidžania proste potom tým pádom môžu už iba prekvapiť, že každý, kto vyjde z Prievidze, si povieš, wow, že ty si normálne inteligentný človek, ja poznám veľa super Prievidžanov. Ale teda vieš, že alkohol, že ja nechcem hneď, automaticky poviem, že nepijem a ľudia sú hneď, že že ale že prečo ja ťa nehejtujem, vieš, akože daj si to vínko, však ja som si dal strašne veľa prosečko, neviem čo, do náladky, že dobre, okej, tak akože uvoľni sa, ale ja hovorím o sebe, že mne už to proste, že nič nedáva. Ja to nepotrebujem na osmelenie sa, akurát tak proste, že trepem blbosti a ešte viacej, vieš, ráno proste som nepoužiteľný, ani nie, že nepoužiteľný, že ja už keď cítim, že jednoducho, že pol dňa som proste, že taký, že tak si hovorím, že mne to proste, že nestojí za to, že ja normálne som jedného dňa to proste, že prestal piť a zrazu som si uvedomil, že už som proste, že mesiac nepil, už som tak nejako akože a potom od určitého momentu už som tak dlho nepil, až som proste každému už začal hovoriť, že ja vlastne alkohol už nepijem a všetci, čože? A som s tým absolútne proste v pohode, keď si nedám alkohol do konca života, nepotrebujem to k životu, ale zároveň akože dajte si všetci, čo chceme, však sme proste ľudia, je nejaký dôvod preto a to akože fajčenie to ma nikdy nejako nebavilo, ale keď tak nejaká šíša a podobne už aj to, že akurát mám z toho vyschnuté hrdlo, čiže to som totálne kvitol a káva, tak to bolo pre mňa, že akože ja milujem kávu, akože aj tá vôňa, aj to chuť a niekto povie, že na chuť, že ja ti presne rozumiem, lenže, vieš, potom je to, že ja mám tú tendenciu to preháňať a dať si aj zbytočne a potom už je stred dňa, už je po obede a jednoducho, že ja som taká tá dopaminová veverička, tak som si jednoducho povedal, že však čo by sa stalo, keď som nepil proste kávu vôbec. A najprv som kvitol kávu, to bolo, poslednú som mal v septembri minulého roku, ale stále som si ešte nechal, že tak ešte taký jemný dojazd, vieš, čierny čaj, matcha a to som proste na začiatku tohto roka, že už úplne kvitol a už som išiel, že akože že zero. A akože hviezdička, že nikdy to nie je, že úplne zero, vieš, dáš si čokoládu, je tam proste trošku kofeínu, dáš si kombuču, je tam proste nejaký zvýšok zelený čaj, čierny, ale akože pre mňa je default, že nepijem kofeínové nápoje primárne a je to pre mňa tá ťažšia cesta, že aj keď sa cítim taký trošku unavený, že si hovorím, že tak nezľahčuj si to proste tou kávou, lebo potom aj tak iba predĺžuješ to celé, čiže ja radšej si dám studenú sprchu, ja radšej sa prirodzene zobudím, alebo radšej akceptujem, že no nevadí, lebo proste o to rýchlejšie zaspím a o to rýchlejšie sa dostanem späť. A toto, keď som si zvedomil, že ja ultimátne chcem mať veľa energie bez proste stimulantov, tak vlastne, že potom som si vlastne uvedomil, že ten kofeín je akože krátkodobé riešenie, výmenou za to, že dlhodobo si proste, že úplná mumia. A ja som to tiež začal cítiť, že zrazu potrebujem proste čím ďalej, tým viacej, aby som bol proste, že normál. Tak som to jednoducho kvitol. Nepotrebujem to, nesnažím sa byť nejako akože že nadradený, že som lepší ako vy, lebo nepijem kávu, ale kvôli samému sebe, kvôli vlastnej energii a je to pre mňa aj taký signál, vieš, že okej, že vyberáš si tú dlhodobejšiu, udržateľnejšiu cestu. Cool. Mišo, ďakujem. Amen. O tomto sa môžeme ešte možno v nejakej ďalšej časti v pokračovaní porozprávať. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie, že si donesol svoju energiu, lebo myslím si, že toto je... Jo, rado sa deje. Veľa ľudí toto určite... Darček, ale nechal som ho v inej miestnosti, tak sa na ňo veľmi teším. Minulá hostka dostala knižku, ale ty už máš, keďže sme sa stretli raz na Liptove, kde si ju vyhral na mojej prednáške. Teraz. nie, je super. Fakt. Takže vlastne nemáme darček. Nie, toto bol darček, že si ma pozvala, takže ja ti ďakujem. A držím palce a určite sa vidíme niekde na nejakom samite, možno v nejakej inej krajine zase. Yes. Čau. Ak sa ti tieto rozhovory páčia, podporiť ma môžeš buď na platforme Hero Hero, alebo aj priamou platbou na číslo účtu, ktoré uvediem dole do popisu pod videom, avšak do poznámky treba uvieť, že ide o dar. No a podporiť ma môžeš taktiež kúpou mojej knihy Cestuj srdcom, ktorá je naďalej v predaji v knihkupectvách Martinus, Pantarej a tiež na mojom e-shope. Ďakujem za pozornosť, vidíme a počujeme sa pri ďalšej epizóde.